Skupina okolo Miroslava Štrteckého, tzv. štvrtáci sa im hovorilo, alebo hovorí, aj médiá v takomto kontexte o nich píšu, je zaujímavá tým, že naozaj Štrtecký mal veľké kontakty na policiu, o tom si povieme, dokonca jeden policajt bol aj odsudený za to, že im pomáhal. Túto skupinu ako mnohé iné taktiež neminulí a sprevádzajú súdne pochybenia, preťahy, a isté veci si ako ping-pong posúvajú súdy medzi sebou, je ťažko niekoho sankciovať, takže sa tam spravili nejaké chyby, na základe ktorých museli byť títo odsudení aj prepustení vo viacerých prípadoch na, sobo na slobodu a nebolo za to možné nájsť vinníka ani nikoho sankcionovať. Takže ak ide o nejaké vyvodenie z odpovednosti, dozvieme sa o nejakých smiešných trestoch ale je to zasa typické pre túto skupinu. Dokonca svetkovia, ktorí usvedčili túto skupinu a boli samotnými členmi tej skupiny, si odsedeli svoje tresty s tým, že hlava alebo vedúce mená tejto skupiny sa mali dostať dlhoročné tresty, hej, 25, 20 až 25 rokov. Ale oni sa dostali von predčasne a mnohí z tých svetkov, keď uplynuli im tresty, tak chvíľko na to sa dostali von aj tieto hlavy. Čo paradox, pretože samozrejme svetkovia dostali dostali strach. Sú tam viaceré veci, jeden napríklad bol prepustený kvôli súdnym preťahom, alebo na základe súdnych preťahov musel byť prepustený, ušiel, dlhé roky ho hľadali, chytili ho v Čechách v Českej republike, donesli ho na Slovensko, zase sa tam stala procesná chyba, všetko si vysvetlíme. A opäť bol pustený a samozrejme, keď ho pustili na slobodu, znova ušiel. Až potom v neskôrších rokoch ho chytili v zahraničí, povieme si za akých okolností a kde, tak takáto bizarnosť sa stala, že dvakrát ušiel do zahraničia medzinárodne hľadaný zločinec. Ďalšou pikoškou je, že takýto človek bol napríklad jeden spierač, veľmi dobrý a veľmi známy športovec na Slovensku. Mal obrovský rekord vo vytlaku na lavičke a ten bol vysoko postavený členom tejto skupiny. A rôzne takéto malé bizarnosti sprevádzali celý tento, toto fungovanie skupiny. Vo svojich videách rozprávam často o zločine. O zločine z tých bývalých dôb, keď bol ešte na ulici. Ale dnes v modernej dobe plnej technológií je zločin aj v online priestore. Preto je rovnako dôležité, ak nie viac mysleť na svoju bezpečnosť. A ja na to používam VPN-ku. vpn, VPN to je virtuálna privátna sieť, virtual private network, a používam VPN od Surfsharku, pretože mi záleží na svojej bezpečnosti. VPN od Surfsharku mení tvoju IP adresu a tvári sa, že pochádza z inej lokality alebo z inej krajiny, než naozaj pochádzaš. VPN používam napríklad aj keď si chcem pozrieť seriál napríklad na Netflixe, ktorý nie je dostupný pre našu krajinu, pre Slovensko. Alebo to môžeš využiť napríklad, ak ťa obťažujú reklamy na YouTube a máš YouTube Premium, tak sú krajiny, kde je to YouTube Premium lacnejšie, napríklad India. Ak platíš kreditnou kartou, tak v službe sure Shark One si môžeš nastaviť alert na to, že stráži tvoje dáta, ktoré zadávaš pri platbe. Tieto dáta sú veľmi citlivý a drahocenný údaj pre kúkiska na weboch. A takto máš prehľad, ako si ďalej narabajú ak tam bude nejaká podozrivá aktivita, tak tvoj nastavený alert ťa upozorní na to, že sa podozrivo narába s tvojimi citlivými údajmi. Využij exkluzívnu ponuku od Surfsharku Black Friday a získaj VPN-ku na ďalších 6 mesiacov zadarmo. Použij môj zľavový kód aby si vedel všetko malým spolu, klikni na link hneď dole pod videom alebo v komentári, naštiv ich web a i hneď sa zaregistruj. Za pár dolárov máš bezpečnosť v tvojom telefóne. Ahojte, moje meno je Vlado, vítam vás na kanáli, aby si vedel, dnes si povieme zasa niečo o partii, ako som avizoval v poslednom videu, ktorý bol, to video bolo o kukláčoch, ktorí si spravili svoju vlastnú organizovanú skupinu. Veľmi sa vám to video páčilo, mal som na to mnoho ohlasov a tiež som tam avizoval, že preberieme najbližšie tzv. štvrtákov. To je gang alebo skupina, ktorá pôsobila na Zahorí, Senici, Skalici až po Malacky. Postupne prešli až do holiča alebo hodonína tej aktivity. No a túto skupinu viedol jeden bývalý kukláč, ktorý mal kontakty na kukláčov z predošlého videa. Pôsobil predtým na policii v Trnave niekoľko rokov, prešiel dokonca aj výcvikom pre špeciálne zložky u nás na Slovensku a tam sa s alebo s priateľom pravdepodobne nadvezal nejaké vzťahy s tými krivými kukláčmi, z minulého videa. Dokonca v tejto kauze gengu kuklačov aj dnesko vypovedal. Zjavne sa dá predpokladať, že vedel, ako sa dajú ututlať veci, keďže mal veľmi dobré kontakty na tých kuklačov z gengu. Bol špeciálny v tom, že on si spravil svoju vlastnú partiu na Zahorí v spomínaných mestách a v tomto spomínanom regióne. A tú partiu začal zosnovávať, datuje sa to asi podľa rozsudku a policajných spisov okolo konca roka 2000, začiatkom roka 2001 boli prvé aktivity, kedy mal sformulovať túto skupinu a tá skupina je špecifická ako tým, že ju založil v podstate policajt, bývalý kukláč, pretože v tomto období už nemal vykonávať aktívne ako kuklača alebo príslušníka nejakej špeciálnej jednotky. Neskôr, keď ho aj dostali, keďže aj celú túto skupinu rozobrali a vďaka tomu máme nejaké informácie, ktoré sú veľmi strohé, ale môžeme si ich uvieť v tomto videu, tak na základe toho vieme, že on zosnoval túto skupinu z dôvodu ako mnoho, mnoho iných skupín alebo takýchto partí, za cieľom obohatiť sa. Hej. Jediná ich forma a jediný záujem bolo... A získať peniaze a zbohatnúť na úkor teda iných podnikateľov. Či už to bolo na úkor poctivých podnikateľov, alebo aj podnikateľov, ktorí robili troška na ploché, pretože ak niekto podniká v hazarde alebo s so tzv. verejnými domami a teda službami, kde ponúkajú služby nejaké pre vyslovene pánsku spoločnosť, tak to sa nedá úplne nazvať, že takýto človek hlavne v tomto období, kedy sa bavíme na prelome milení, že tento človek alebo tento podnikateľ je nejaký bezhodný, úplne obyčajný, nevinný podnikateľ. Takže tam sa dá častokrát predpovedať alebo predpokladať, že mali určité kontakty v podsvetí a mnohí aj znamenali niečo v podsvetí a z týchto dôvodov sa s podsvetím často aj zapletli. Skupina tzv. štvrtáci mala 18 členov, celý súdny spis mal viac ako 6000 strán. Zakladateľom tejto skupiny bol spomínaný Miroslav Štvrtecký ten sa narodil v roku 1968 13 rokov pôsobil v polícii v Trnavskej polícii prešiel aj výcvikom ako som spomínal pre špeciálne jednotky a bol niekoľko rokov aj členom tzv. kuklačov, tak sa tomu ľudovo hovorí. A tento výcvik prenesol dokonca aj do svojej skupiny, pretože nutil členov skupiny. 18 ľudí bolo v kontexte s touto skupinou súdených. A boli tam ešte nejakí ľudia, čo s nimi kooperovali, aj policajti, ktorí im pomáhali, ale ľudia dokonca traja tam boli vyčlenení z tohto jednania, akože, že sú nevinní. Miroslav Štrtecký uvedol tak, že nutil trénovať fyzickú kondíciu každého jedného člena. Každý jeden člen sa podujímal viac alebo menej na násilné trestné činnosti a to išlo. Je tam viac ako 20 bodov v obžalobe a u 15 z týchto obvinených bol hlavný bod obžaloby vydieranie. Vydieranie, fyzický nátlak, vyhražanie sa, prikladá sa im za vinu zapalenie niekoľkých prevádzok, zničenie nejakých automobilov a tiež sú tam aj fyzické útoky. Nemajú tam ale, za na musím povedať, že nemajú tam žiadnu vraždu. A dokonca Miroslav Štrtecký, keď sa na súde aj prihováral za to, aby mu zmiernili trest, keďže mu prišiel ten jeho trest neadekvátny, že príliš, príliš veľký. Vo svojej výpovedi uvádzal, že nemajú žiadnu vraždu a príde mu preto ten trest strašne vysoký. Ďalej sa mali venovať niektorí členovia obchodovaniu so keďže pri bytových a domových preliadkách boli u nich nájdené zbranie. Mali s nimi následne obchodovať, tiež tam išlo o obchod síce len čiastočný, ale išiel o obchod s omamnými látkami a to gro teda tvorilo výpalné. Sú tam svedectvá, ako mali od podnikateľov pýtať výpalné čiastky za fiktívnu ochranu, teda ochranu, ktorú v skutočnosti ani nemohli nemohli dodať, keďže nemali ani oficiálne sbs ani fyzicky nikto na ich prevádzkach alebo predajniach nestal žiadny SBS-kár, tak preto súd uznal túto ochranu alebo toto vypálne za fiktívne. Samozrejme, neposkytovali žiadne faktúry, nič. A išlo o časky podľa svedectiev od 5 až do 20 tisíc slovenských korún. V tej dobe ešte, hej, na prelome milénii. Tie prvé počiatky sú z roku 2001-2002. Celkovo tá skupina fungovala do roku 2006. Štvrtecký uplatňoval to, čo sa naučil vo svojom výcviku, hlavne pre špeciálne zložky. Uplatňoval aj tomto biznise, keď to tak môžeme nazvať, teda využíval dané kontakty, ktoré mal. A to používal aj na zastrašovanie obetí. Teda ak vypaloval nejakého podnikateľa, tak ho upozorňoval, že nemá absolútne žiadny zmysel ho nahlásiť, nahlásiť ako štrateckého, že od neho požaduje nejaké čiastky, alebo absolútne im neodporúčali na policiu, pretože tam má silné kontakty a vie to ututlať a dať takéto stiažnosti dostratená ako sa hovorí. Dôkazom je aj to, že sa to vo viacerých prípadoch naozaj tak stalo a často tejto obete cestu ani nevolili. O Štreteckom sa už hovorilo v celom tomto kraji, že aké má on vysoké kontakty a že on sám je policajt. Dokonca v súčinnosti s touto skupinou odsúdili aj aktívneho policajna policajta, ktorý mal hodnosť Majera. A jeden svedok opisuje napríklad, že chcel vystúpiť z tejto bandy, keďže tam sa dostal takým ako keby nepravom a chcel vystúpiť, išiel na na políciu a tam ho vysmiali, otočili ho, že aby už nikde nerozprával na žiadnej stanici alebo žiadnemu policajtovi to, čo rozprával im. Do toho štvrtecky mu mal ešte v ten deň volať, že čo robil na polícii. Zjavne aj preto sa mu v takomto malom regióne, pri takto hrubom zaobchádzaní, keď celý región vedel vlastne, čo sú štvrtáci zač, vedeli ľudia, miestní a hlavne podnikatelia, ktorí patrá k štvrtákom, ktorí nie, tak sa im darilo relatívne dlho operovať. Ovo sa tu bavíme o období 6 rokov. Dokonca štratecký, neskôr aj policajný prezident, vtedy uradujúci Packa, myslím, tak sa vyjadril už potom, ako ich dolapili, že štratecký mal byť rešený aj za lúpež z konca 90. rokov, ale z tej bol bolo obvinenie stiahnuté, teda bol ako nevinný, vyšiel z tohto procesu, aj keď sa celého toho procesu zúčastňoval a bol jedným z obvinených. Nevieme, o aké lúpežné prepadnutie ide, ale v minulom videu sme si spomínali lúpežné prepadnutie, kde sa dala partia elitných kuklačov. Elitných myslím ale tak, že oni si spravili tú svoju vlastnú elitu, hej? to partia z množstva kuklačov sa dala dokopy, ktorá robila takéto pochybné a pofiderné kšefty, si naháňala. ako som uvadzoval, že strážili rôzne verejné podujatia pre vtedy uradujúcich politikov v kooperácii so Slovenskou informačnou službou, aspoň aspoň na začiatku, v kooperácii s ňou a získali obrovské kontakty na vplyvných podnikateľov, biznismenov, regionálnych politikov a zabezpečovala tento kuklácký gang alebo kuklácká skupina, zabezpečovala rôzne tieto podujatia. Vzhľadom na to sa tam udial jeden incident, kedy mali tam napadnúť, fyzicky týrať jedného človeka, ktorý im nechcel zaplatiť nejaké veci alebo peniaze, ktoré im zobral. Opisoval som to v minulom videu, tak v kontexte s týmto môžeme predpokladať lebo v, tom, v tejto kazu bolo viac okúklačov namočených a viacej boli zbavení obvinenia. Nakoniec si tento, ten trest za tento skutok odnesol iba jeden z nich. Malo by ich, malo ich tam byť prítomných 11. Neviem sa doprátať k tomu, čo myslel policajný prezident Packa, keď sa vyjadril o šteteckom, že mal byť z lúpežného prepadnutia alebo napadnutia obvinený a nakoniec bolo to obvinenie stiahnuté, ale môžeme predpokladať, že mo, mohlo to mať niečo dočinenie s tým lupežným prepadnutím alebo napadnutím, čo som spomínal z minulého videa. Štratecký tiež ovládal policajné postupy, ako sa vyšetrujú veci a vyšetrujú činy. A školil v tomto všetkých svojich kolegov alebo spolupracovníkov. Takže oni mávali stretnutia, kde im vysvetľoval štratecký presne, ako funguje policia ako majú dávať pozor na nejaké dôkazy a tak aj možno v tomto kontexte nemali žiadne obliženie na zdraví, na rováši. Nebol to, myslím, ani, nebolo to ani v jednom bode obžaloby a nebolo tam ani žiadna vražda, teda ako som hovoril už. Je to ale veľmi zaujímavé, keďže pravidelne brávali do kufra a vyvážali do lesa podnikateľov, ktorých tam fyzicky napádali, byli, zastrašovali a ani jedno takéto obvinenie nebolo dané. Nie, alebo nie je to bodom obžaloby. Možno je to aj tým, ako veľmi dbal na to, nech si dávajú aj ostatní, jeho kolegovia. Pozor, on im opísal presne, ako funguje policajný postup pri vyšetovaní nejaké veci, takže vedeli, ako sa chovať k obeťám, kde koho naložiť, kedy, kedy čo ako urobiť, aké auta používať, aké špezietky, kde sú kamery, kde sú nejaké postupy. Všetko toto mali dopodobná dopodobná, boli s ním opoznámení. On ich pravidelne v tomto školil a taktiež dbal na tú disciplínu. Museli pravidelne trénovať, behávať, museli byť fyzicky zdatní, nutili chodiť do fitka a naozaj každý jeden ten člen, aj keď nemal na to nejaké predispozície, musel, musel pravidelne posilovať. Jeho pravá ruka sa stal človek, ktorý má rekord 260, myslím 2 kg, vytlačil na lavičke, stal sa majster Slovenska bola aj, myslím, majster Európy v spieraní a v tlaku na lavičke. 120 kg, naozaj veľký chlapík, ktorý dokonca robil dobré meno aj svojmu otcovi. To je známy trojboja z Československa, veľmi známa persona alebo veľmi známe meno, úspešný športovec jednoducho jeho otec rovnako a rovnako aj jeho syn. Akurát jeho syn sa dal na zlú kariéru. No a tento človek menom Patrik Schneider mal byť pravou rukou Miroslava Štrteckého. A to je práve ten človek, ktorému sa podarilo dvakrát ujsť. Záverom videa si opíšeme jeho nejaký osud v kontexte s touto skupinou, pretože sa oplatí tomu venovať pár vied navyše. Štrtecký, alebo táto partia štr okolo Štrteckého mali zjavne teritoriálne problémy v tej dobe, hej, začiatkom roka 2001-2002. Datuje sa k tomu napríklad aj prestrelka za beleho dňa v meste Senica. No, tiež k tomu nadvezuje aj nástražný výbušný systém uložený pod vozidlom, kde sedel Miroslav Štrtecký a údajne práve na neho mal by smerovaný tento, tento útok, ktorý prežil. Takže sa mu podarilo prežiť výbuch automobilu. Bolo strelané na neho a na jeho partiu za beleho dňa v Senici a mali obrovský problém s partiou ktorá pôsobila v Bratislave a blízkom okolí. Všetci členovia boli z tohto kraja a všetci členovia boli aj zamestnancami súkromnej bezpečnostnej služby, ktorá mala patriť pod tzv. piťovcov alebo mená spájané s piťovcami. A vieme ešte jednu vec, zase z nejakých svedectiev, hlavne tých poškodených podnikateľov, že Štvrtecký a jeho partia, jeho kumpáni, keď prišli pýtať výpalne a zastrašovali tých podnikateľov, tak používali práve mená alebo prezývky Piťovcov. Hovorili dokonca v jednom konkrétnom prípade, ktorý sa stal ich kameňom úrazu a na, na základe tohto prípadu ich všetkých odhalili, tak práve v kontexte v tom prípade vypovedal jeden poškodený, ktorý hovoril, ako sa mu vyhrážali, že tie peniaze e, berú pre piteľcov. Vieš, musí, musí zaplatiť, ale to nie sú peniaze. My sme len vyberači, takí poskoci. To je pre piteľcov. Špičovci tu obospodajú tento región a my pre nich robíme, takže tie peniaze, ako nám dáš, my z toho nemáme absolútne nič. Takto to mali používať ako výhovorku, no a v skutočnosti vyšetovanie neskôršie dokázalo, že na nemali absolútne žiadne väzby. V pár článkoch som našiel nejaké indicie, že Miroslav Štrtecký mal mať isté väzby na Sikorovcov, a teda Lališa Kýbla, lebo o tom vieme, že Sikorovci na Záhorí naozaj operovali cez Cupera, ktorý bol takým bosom alebo hlavným manažérom pre Kibla a on operoval v Malackách. Takže mohla tam byť nejaká nadväznosť v tejto dobe, lebo v týchto rokoch bol gang alebo skupina Sikorovcov obrovsky silná a nejaká partička mladých chalanov okolo Štrteckého by si asi ani nepípla bez toho, aby to povolila takáto nejaká skupina. Čiže dá sa tam predpokladať, že nejaká nadväznosť na nejakú silnejšiu skupinu tam mohla byť. Ale je skôr pravdepodobné, že to malo byť na Sikorovcov, než na Piteľcov. A tá prestrelka, ktorá sa udiala za Beleho dňa, tak obsahovala, alebo aj zúčastnenia tejto prestrelke boli členovia SBSky, ktorá zasa inklinovala skôr k Piteľcom. Takže vyzerá to tak, že tam bol nejaký boj o teritorium, to sa spomína aj v mnohých článkoch. Mimochodom, ako vždy, všetky články a všetky zdroje, z ktorých čerpám informácie do tohto videa, dávam dole do popisu videa. Nič si to nevymýšľam, všetko som sa len dočítal. No a na základe tých článkov sa píše, že tu bol teritoriálny boj, pretože tu horeli prevádzky, vybuchovali tu autá a prestrelky tu boli za belého dňa v tomto kraji, myslím v Senici a v okolí. A vždy tam bol spoločný menovateľ, meno Miroslava Štrteckého, alebo ľudí, ktorí sa spájali s Miroslavom štoteckým, alebo boli vydaní v spoločnosti Miroslava Štrteckého a to, to nie je náhoda. Takže môžeme si podľa toho domyslieť, že oni používali mena Piťovcov a možno, že Piťovci si chodili s nimi robiť práve poriadky, či už za to, že používali ich meno, alebo za to, že chceli to tam ovládnuť, alebo tam naozaj mohli siahať nejaké chápadla aj od Ale toto prepojenie, ja som naozaj hľadal vo všetkých možných zdrojoch, nikde som nezistil nejaké napojenie práve, že by štretecký robil pre niekoho, alebo napokín, alebo s požehnaním nejakého vplyvnejšieho väčšieho mena. A sú náznaky v článkoch, opakujem, že skôr to malo byť k ako k piťovcom, pretože piťovci nie sú známe, nejaké ich aktivity na Zahorí, ale u Sikrovcov sú veľmi známe. Dokonca tam padli vysoké tresty za členov takej podskupiny alebo vetvy záhoráckej malecka, ktorá mala operovať pre Lališa, teda Roberta Laliáš, Lališa alias Kýbla. 7. augusta v roku 2002 v Senici na Hvezdosolavovej ulici vybuchlo auto. Bol to červený Opel Vectra. Posádku tvoril Filip zo Smrdák, 21 ročný, ten šoferoval. Spolujazdec vedľa neho na prednom sedadle bol 33 ročný vtedy Miroslav Štrtecký, a vzadu sedel za spolujazdcom 28-ročný Peter. Táto partia vychádzala zo Štefaníkovej ulici smerom na Hviezdoslavovú. Tam niekde pred Hvezdoslavovou ulicou, pred novinovým stánkom auto zastavilo a vzadu sediaci Peter vystúpil. Asi po 15 metroch podišlo vozidlo ďalej a nastal obrovský výbuch. Ten výbuch bol nástražný výbušný systém, ktorý bol uložený pod sedadlom vodiča, pretože sa predpokladalo, že vodič bude práve Miroslav Štratecký. Ako by zázrakom, Miroslavovi Štrateckému sa absolútne nič nestalo a šofér utopil ťažké zranenia, nebol na meste mŕtvy, otrhlo mu tam nohu a keďže mal veľmi silné krvácanie následkom toho, tak bol prevozený hneď do nemocnice a v neskorších hodinách večerných v tejto nemocnici uh, skonal 21-ročný chlapec Filip len preto, že chcel byť gangster pravdepodobne. Miel sa štotecky tento výbuch s menšími zraneniami prežil a nemal žiadnu újmu. Následne na tento výbuch navezuje a to neskôr sa zhodla aj policajná hovorkyňa pre jedno médium, ktorá opisuje následnú prestrelku a tá bola v kontekste s výbuchom červeného opla Vectra. Ak pozorne počúvate, tak mnohí z vás môžu predpokladať, že samozrejme aj tento výbuch bol daný do strate na Miroslav Sa vyjadril, že on nevie, prečo to je, kto za tým môže byť. Nenašlo sa v aute žiadne zbranie, žiadny kontraband, žiadne nelegálne veci, ani veci z nejakej trestnej činnosti. Jednoducho tam bol takýto výbuch, policajti si to nevedeli vysvetliť. A už v decembri, stalo sa to v auguste, a už v decembri, bolo vyšetrovanie zastavené. Ešte ohľadom tej sbs z Bratislavy, ktorá má mať nejaké vzdialené napojenie na ľudí okolo gengu Piťovcov, tak je zaujímavé, že jednu dobu koncom 90. rokov pre túto sbs pracoval práve Miroslav štotecký. Takže to bol policajt dlhoročný, vycvičený nakoniec kukláč, ktorý po svojej kariére začal robiť súkromné SBSK, tam privoňal zjavne nejakým nekalým činnostiam a biznisom, ako sa čo robí. Dostal sa do gengu, ktorý si založili samotný kuklači a nakoniec si otvoril ako keby svoju vlastnú franšízu alebo pobočku na zahorí a začal si tam robiť svoje vlastné aktivity. Už 3 dní po výbuchu, ktorý sa udial 17. augusta 2002, tak 20. augusta 2002 sa stála prestrelka v Dolči, ktorá podľa policie a policajného hovorcu mala náväznosť na ten predošlý výbuch. Posádku Škody 120 hnedej farby tvoril 22-ročný Erik z 22-ročný Jaroslav a 20-ročný Ivan z Borského Mikuláša a 24-ročný Štefán ktorý pochádzal z Dojča. Okolo popoludňa, približne o 13. hodine za beľého dňa prenasledovalo túto Škodovku. Prenasledovali tri autá, to boli dve Octavie a jeden bielý Mercedes. Dokopy tam bolo 10 členov a všetci títo členovia boli zamestnanci Bratislavskej súkromnej bezpečnostnej služby prenasledovali túto Škodovku na poput Štefana, 24-ročného z Dojču, ktorý bol spolujazdec, šoferovať mal 22-ročný Erik, sa dali na útek, že sa stratia niekde v uliciach alebo spletí uličiek v Dojči. Neoblomní SBS-kári odhodlaní ich dohodniť, išli za nimi, takže tento útek sa im nedaril ani sa stratiť. Nakoniec auto odparkovali alebo odstavili pred budovu miestnej pošty a rozbehli sa každý na vlastnú pesť. Títo sbs ich hneď dobehli, vyskakali z Octavy, z bielého Mercedesu a postupne ich dobehli. Chytili ako prvého 24-ročného Jaroslava a s teleskopickým obuškom ho tam totálne dokaličili. Mal otraz mozgu, viaceré zlomeniny, rebier, pomlaždeniny, odreniny a tvári. Mal tiež zlomeninu ihlice pravého predlaktia, celkovo si to zranení sa liečil 6 mesiacov. Nakoniec po tejto bitke na kladačke ho chytil za krk, dovolej kolo jeden z týchto sbs károv na miesto pred budovu pošty, kde nechali odstavené svoje auta s otvorenými dverami a s motormi, keďže utekali na rýchlo, tam sa mu vyhrážal smrťou. A členom posadky na tej Škodovke mal byť aj Miroslav Štrtecký. Dokonca sa mal ten člen SBS-karov vyhrážať smrťou aj štvrteckému samotnému. Ten už ale medzičasom zavolal policajtov, takže o chvíľku pribehla hľadka všetkých 10 členov tej sbs preto sme sa dozvedeli, že sú to za SBS firmy, lebo si ich policajti vylustrovali, všetky zobrali na policajné oddelenie v Senici. Po pár hodinách 7 ich prepustili a troch si tam nechali, pretože tí traja, dvaja z nich mali strelať niekoľkokrát, jeden mal 5 krát a druhý mal 7 krát vystreliť z legálne držaných zbraní na utekajúce tieto osoby. Teda, teda oni reálne ostrými po nich strelali, ako utekali z auta. Našťastie nikoho netrafili, nikto tam neprišiel k nejakej ujme, okrem toho zbitého Štefana. Ďalší traja ostali v tejto cpz ešte ďalších niekoľko hodín a nakoniec bolo spracovanie ich za tie do väzby, ale ako to už býva, opäť aj tento prípad šiel dostratená a neskôr z tej väzby boli prepustení. Nie je odhalené pozadie, o čo tam malo ísť. Zasa aj tá druhá posádka tej škodovky bola úplne ticho, nikto nevypovedal. Štrtecký jedine sa vie, sa priznal, že on zavolal tú policiu a že sa mu vyhrážali ako smrťou. Je tam pravdepodobnosť, že to, mal, to, mali byť aj členovia tej istej partii, ak nie tie isté osoby, ktoré nastražili niekoľko dní, tri dní predtým vlastne výbušný systém do auta, kde tvoril osadku aj Miroslav štetecký. Spomínaná skupina používala aj také praktiky, napríklad, že si chytili, podchytili miestneho podnikateľa, ktorý tam založil aktuálne nový biznis, nakúpil si rôzne mašiny a stroje do svojej výroby, štratecky tam poslal svojich ľudí, aby vybrali od neho výpalné. On niekoľko mesiacov to platil, potom sa dostal do nejakej finančnej insolventnosti a mal obrovské problémy. Podnikateľ sa rozhodol nakoniec osobne navštíviť samotného Miroslava Štrteckého. S tým, že išiel požiadať o pomoc, aby sa dohodli o výške toho výpalného, jednoducho mu išiel vysvetliť, že už to nezvládá vládce platiť, pretože si nabral veľa úverov, veľa strojov na leasingy a má takéto veľké problémy. Štrtecký mu dokonca navrhol, že môže pre ňo pracovať. Že má veľmi dobré kontakty na podnikateľskú sféru. On mal mnoho priateľov podnikateľov, aj sa medzi podnikateľmi pohyboval, stretával sa na tých rôznych akciách, večierkoch s týmito ľuďmi a vedel presne, kedy sa komu ako darí, kto kedy spravil ako dobrý obchod, dobrý biznis a tieto informácie boli pre štvrteckého skupinu veľmi cenné a vzácne. Tak mu navrhol, aby sa teda vykašľal na to podnikanie, tým pádom mu padá aj platenie výpalného a dokonca, že ho bude za cenné informácie z tej podnikateľskej sféry na pravidelnej báze finančne odmeňovať. Jadro celej tejto partie, celkovo 5 členov, fyzicky napadla a vydierala miestneho podnikateľa, ktorý mal dostať od nich pokutu za to, že údajne dal ukradnúť a poškodiť nejaké auto. Tak 20. septembra v roku 2002 si ho odchytili a zavlekli ho na opustené benzínové čerpadlo v okrese Senica, kde ho dobili a dali mu teda pokutu 1 milión slovenských korún, ktorú mal zaplatiť do niekoľkých dní. Následne vystrašený tento podnikateľ alebo proste človek, ktorý sa s nimi zapletol, zhaňal peniaze a mali spolu často telefonické hovory, tak oni mu povolili nakoniec splátky, že to môže dať vo viacerých splátkach a dokonca na základe tých telefonických hovorov mu to znížili na 650 tisíc korún a mal to zaplatiť v dvoch splátkach. 300 tisíc a 350 tisíc. Tento človek alebo táto akcia sa instala osudnou, pretože na základe toho celú túto skupinu vo finále chytili a dolapili. A bolo to preto, lebo tento človek, nimi vyderaný a fyzicky napadnutý, dokonca nie jedenkrát, kontaktoval nie miestnú policiu, ale Trnavskú a Bratislavskú. Opísali im, ako im má odozdať tie splátky peňazí, kde naplánovala sa akcia a pri preberaní prvej splátky, kedy si to dohodli, malo to byť 6. oktobra, tak policia zorganizovala akciu na základe pátracej činnosti a teda ľudí alebo policajtov v teréne, ktorí túto partiu začali vyšetrovať a pri preberaní peňazí si počkali, kým jeden z tých kumpánov prebraté peniaze odozdá právo Miroslavovi Štrteckému, pretože bol veľký predpoklad, že tie peniaze sú určené jemu. Člen z partie alebo z okolia Štrteckého prišiel za týmto poškodeným na dohodnuté miesto, prevzal peniaze a následne ich išiel za ne štrateckému. A hneď všetkých zobrali, boli to štyria ľudia. Dva dní na to dolapili aj ďalšieho ich komplica, v tomto prípade to bol piatý človek, ktorého naštívili doma kláči a dodali ho na výkon väzby. Od tohto dátumu bola celá táto partia vo väzbe. Ako prvé Miroslav Štrtecký, ako druhé Patrik Schneider, údajne mal byť vysoko postavený v tejto skupine, mal mať veľmi e, tiež rozhodujúce slovo a mal byť pravou rukou právo štoteckého. To je ten spierač. Nabúchaný chlap, e, úspešný športovec. Ďalej tam v celej tejto partii bol aj e, obvinený policajt, ktorý bol šefom alebo raditeľom celého oddelenia policií Neviem, či v Senici, ale píše sa oddelenia. To bol práve ten major, ktorý mal spolupracovať so Šteteckým a dávať mu avíza na policajné akcie, na tom, čo sa chystá, čo sa rozoberá, teda operatívna patracia činnosť policajtov, že na čom pracuje, či pracuje na nich, na nejakých veciach, kauzách, aby vedeli opatrenie narábať. A vďaka tomu, že ďalší spráznení policajti pomáhali lustrovať ľudí, preštreteckého, teda podnikateľa, lebo koho si zadal, on si vedel o nich získať informácie. Bydliská, členov rodiny, auta na akom jazdia, telefóny, aké majú, proste úplne všetko. To bola jeho veľká výhoda. Mal časné informácie o raziach a dokonca mal avízo aj na túto akciu, na tú preberačku peňazí, že tam nemá ísť prámo ten policajt, ktorý vo finále dostal 3 roky za toto že aby tam išli, aby, aby kašľali na tú akciu, že je to akože že lečka. A presne tak sa aj stalo. Potom už na základe toho, ono to trvalo dlhšie, boli vo VSB, teda 4 z nich, toho jedného rešili na slobode a neskôr sa tam rozbehla tá operatívna činnosť a do, do, začali prichádzať na ďalších a na ďalších ľudí a podnikateľia, objavili sa nejakí svetkovia, ktorí začali hovoriť a celkovo odhalili, že je v tom 18 ľudí. Celý tento proces začal v roku 2008, kde bolo prvé také pojednávanie významné, verejné s týmito ľuďmi a prišli tam štrteckí s ďalšími tromi kompánmi, ktorí boli od toho roku 2006, od, od toho októbra vo väzbe, prišli na to pojednávanie a ďalší, ktorí boli stíhaní na slobode, sa zúčastnili toho pojednávania. Údajne tam prišli všetci v dobrej nálade, mnohí z nich došli na luxusných autách, bavorákoch a mercedesoch. Hrozili im tam tresty až do 20 rokov a boli tam strašne vysmiatí, pôsobili všetci tak arogantne, nikto nespolupracoval, boli tam niektorým členom ponúknuté dohody za spoluprácu. Štvrtecký tam dokonca mal vystúpiť a tak ako za všetkých povedať, ani náhodou, že ani náhodou to sa nikdy nestane, že by niekto spolupracoval alebo si ponúkol dohodu. A on stavil hlavne v tomto prípade pravdepodobne na to, že sa ho báli tí členovia. Hej. Mnohí dokonca, keď si povieme teraz, ako boli prepustení, tak ešte robili pre ňo nejaké veci, nejaké aktivity. Takže mal naozaj veľmi oddaných členov, ktorí mali k nemu rešpekt alebo strach. A on úplne suverene povedal, že ani náhodou, že v žiadnom prípade aby neponúkali nikomu žiadne dohody, že nikto sa nedohodne. A pôsobili tam teda arogantne, on sa tam mal vyjadrovať dokonca, stiažoval sa, že mu vyšetovateľ neposkytol spis na preštudovanie, že mu poskytol ten spis na nejakých 5 hodín. No a mal 6000 strán. On tam povedal na súde, že on nie je žiadny IT, že si naštuduje za 5 hodín 6000 stránový spis. Nikto nechcel spolupracovať, svetko bolo málo, proces sa naťahoval a konečne, alebo nejaké finálne, alebo prvotné súdy a verdikty padli až v roku 2010. A to potom, ako v roku 2009 nastalo ďalšie vytýčené pojednávanie. Tie pojednávania boli sporadicky po niekoľkých mesiacoch. Súd stále definitívne nerozhodol. V roku 2009 sa nakoniec rozho rozhodli traja obvinení vypovedať a dohodnúť sa. Na základe toho obhajcovia týchto troch ľudí dopredu informovali súd, aby to pojednávanie spravil neverejné, pretože sa bude hovoriť o v viacerých skutkoch budú sa tam spomínať viaceré mená a nie je vhodné, aby to počula verejnosť, pretože by to nejaké ďalšie vyšetovanie mohlo skomplikovať alebo znehodnotiť. Tak sú tomu to vyhovel a naozaj títo traja začali to rozprávať. Jeden z nich bol napríklad člen, ktorý v roku 2004 opustil túto skupinu. Dôvod udal taký, že chcel viesť riadný život. Či mu to tá skupina umožnila alebo nie, nie je jasné, ale po roku 2004 sa mu ani nič nestalo a ani žiadny skutok súd nepripísal. Takže v skutočnosti pravdepodobne mal aj tak. Aj napriek tomu v 2004. naozaj ste skupiny vystúpiť, ale v tom celom tom procese bol spolu obžalovaný. Rozhodol sa ako prvý vypovedať o tejto partii, o jej činnosti, ako zastrašovali podnikateľov, ako fyzicky napadali, ako zapalovali prevádzky, ničili majetok, ničili vozidla a terorizovali celý celý senický kraj alebo okres. Až do konca niektoré prípady tam sahajú, čo sa mali vykonať hodoníne alebo holíči, vypalovať nejakí podnikatelia. Potom ako v roku 2010 padli prvé tresty, Miroslav Štrtecký dostal 25 rokov, jeho pravá ruka Schneider dostal 22 rokov, a ďalší členovia skupiny dostávali menej, boli tam 8 ročné, tresty 1, 13 roční, 3 roční, niektoré padli aj podmienečné. Chvíľku na to, Ústavný súd našiel nález, teda nejaký postup v tomto súdnom procese, ktorý bol v rozpore s ústavou a tento nález garantoval alebo zabezpečoval odsúdenému dať možnosť na obnovu konania. Nie, ale obnovu konania v tom, že by celý proces išiel na novo a rozhodovalo by sa o tom, či je vinný alebo nevinný, ale mali možnosť požiadať o obnovu konania, kde by sa rozhodovalo o konečnom, konečnej výške trestu. Bol tam ústavný nález, ktorý všetky tieto prípady a naozaj sa všetci, mnohí mafiáni aj z iných skupín, aj z iných nejakých kaos, o ktorých sme si rozprávali aj v minulých videách, sa hromadne začali hlásiť a podávali podnety na obnovy konania a mnohým z nich naozaj súdy vyhoveli. Ale opakujem, boli to obnovy konania len preto, že spravila sa tam nejaká justičná chyba, ktorá sa robila takisto, nejaký, nejaká procesná chyba, ktorá sa opakovala, keď to tak úplne zjednoduším, vo viacerých procesoch súd podľa nej postupoval a vo finále ústavný súd uznal, že to je protiústavné. Na základe toho bol ochotný súd otvoriť im obnovy konania a rozhodovať o výške ich trestov. Všetci požiadali o výšky trestov. Oni ešte predtým v roku 2010 dostali rozsudky a mnohí z nich sa odvolali. V roku 2011 to najvyšší súd všetko potvrdil. Potom prišiel ústavný stú, súd s týmto nálezom a spätne mnohým mafiánom obnovili konania a znížili im, vo väčšine prípadov im znížili niekde o rok, niekde o 5 rokov o, celkové tresty. A to bol aj prípad Štrteckého a jeho pravé ruky, aj viacej ich týchto ľudí. Niektorí tam pristúpili na dohody, tí, čo sa rozhodli spolupracovať a niektorí vďaka spolupráci, aj keď nemali dohodu, tak bolo, bola ich spolupráca zohľadnená. A teda tie výšky trestov boli rá, rádovo oveľa nižšie. Definitívne Miroslav Štr- Štrtecký, keď to tak chronologicky zhrnie, odmietal spolupracovať celá jeho partia, odmietala spolupraco spolupracovať. V roku 2009 sa prihlásili traja, ktorí sa rozhodli spolupracovať. Hneď na to, niekoľko mesiacov v roku 2010 padli prvé tresty. Mnohí z nich, väčšina z nich sa odvolala, keďže to bolo len prostupnový súd a tie tresty neboli právoplatné. A najvyšší súd im tie tresty potvrdil. Miroslavovi Štrteckému znížil ten trest o jeden rok. 2010 dostal na špecializovanom trestnom súde 25 rokov, 2011 najvyšší súd mu to dal na 24 rokov. V neskôrších rokoch, teda v roku 2013-2014, sa začali riešiť obnovy na základe toho nálezu Ústavného súdu a v 2015. bol prepustený na slobodu. Lebo keď požiadalo o tú obnovu konania a súd jej vyhovel na základe toho, že Ústavný súd tam našiel nejaký preťah, Ferovo tomu súd vyhovel, že má nárok na tú obnovu konania. On už bol ale vo výkone trestu. Mal by taký postup, že z toho výkonu trestu ho mali zobrať do väzby a riešiť ako keby na novo. Keďže je tam obnova, tak na začiatku tiež zoberú človeka do väzby, potom ho riešia a keď už má právoplatný rozsudok, tak ide na výkon trestu. A v tomto prípade to malo byť úplne od začiatku. Teda z výkonu trestu ho mali zobrať do väzby a súdi na novo. A potom verdikte znova ho zobrať na výkon väzby. Lenže to, kým ho zobali do väzby, jeho zobali okamžite, ale zabudli nejakým, nejakým spôsobom spracovať návrh na, na vzatie do väzby a tento návrh doručiť špecializovanému, ústavný súd to mal doručiť špecializovanému trestnému súdu, ktorý ho riešil. A malo to byť v lehote do 7 dní. A tento návrh, ten písomný návrh na vzatie do väzby sa nedoručil tejto lehote. no na základe toho musel byť prepustený. A nestalo sa to prvýkrát v slovenskej justícii, ani v nejakých mafiánskych kauzách. Už som to spomínal vo viacerých videách, vo viacerých to ešte spomeniem. Stáva sa to celkom bežne, takéto preťahy. Zločinci idú von, potom ich zoberú, idú znova naspäť, potom idú znova von, niektorí ujdu a sú doteraz na úteku, alebo ich hľadali dlhé roky. Aby sa vyvodila nejaká zodpovednosť, tak na základe hovorcu ministerstva spravodlivosti to bola vina šoféra údajne šofér, ktorý mal na starosti prenášať spisy medzi súdmi, tak nezobal spis a na jeho obranu je zase treba povedať to, že ten spis nebol označený na to, aby sa, aby sa prepravil. Jednoducho bola tam takáto vec, nastala štvrdecky musel na základe toho prepustený a celá vina je tom, že ten spis, ten návrh na vzatie do väzby sa včas, včas nedostavil na ten súd, ktorý tú obnovu mal znova riešiť. A tento prípad je zaujímavý, že to je aj v prípade niečo veľmi podobné v prípade jeho pravej ruky toho Patrika Schneidera. Ten na základe toho bol takisto prepustený. Aby sme si uzavili toho štoteckého, takže 2015 to mi šiel von. To už ale boli vonku ľudia, hlavne tí, čo spolupracovali, dostali najnižšie tresty. Bol tam 5,5 ročný trest, 8 ročný trest, 6 ročný, ale niektorí z nich boli vo väzbe už od roku 2006 a niektorí zobrali už to v roku 2010. Čiže mnohí z nich, mnohí z nich boli, mali už odsedené svoje tresty a boli často doma. Niekoľko mesiacov. Za to, že usvedčili Štorteckého, ktorý dostal 25, potom 24 rokov. Dokonca vo chvíli, keď opustili, i hneď zhoreli tam nejaké dve prevádzky a jedno auto v Senici. Ja to nedávam do kontextu vôbec akože s Miroslavom Štorteckým, ale i hneď ako popadali tresty niektorým tým kumpánom, ktorí si odsedeli, tak začali tam horeť nejaké prevádzky a začali sa tam vyrovnávať účty. Dokonca aj v deň prepustenia, keď si vrátil do senice Miroslav Štrtecký, tam zhorela jedna prevádzka. Ďalší svedok v jeho kauze, ktorý bol asi jeden z hlavných svedkov, alebo až nie najhlavnejší svedok, opisuje, že Štrtecký celý ten čas, čo bol vo väzbe 8 rokov, žil iba pre pomstu. Následne bola, nastala tá obnova, on bol stíhaný na slobode a potom ako v roku 2015 prepustili, boli vytýčené pojednávania, ktoré sa stále odkladali. V jednom prípade napríklad sa ospravedlnil, že je chorý, že sa nemôže dostaviť, ale trvá na tom, aby bolo to zasadnutie v jeho prítomnosti, pretože tam je možnosť požiadať aj o to, aby sa konal ten súd bez jeho prítomnosti a že môže pokračovať, aby ho nebrzdil to, aby, aby nebrzdilo súd to, že on sa nemôže dostaviť no ale on trval na tom, že chce byť prítomný. Potom v ďalšom prípade zasa niekoľko hodín iba pred pojednávaním odvolal právny zástupca, štrateckého, že sa nemôže dostaviť, lebo sa mu niekde v Maďarsku pokazilo auto a že to nestíha. Toto ani súd neuveril, nakoniec bola udelená aj pokuta štrateckému a v jednom prípade bola udelená pokuta 500 eur aj jeho právnemu zástupcovi, lebo zasa sa vyhovoril štrtecký, že jeho právny zástupca sa nemôže dostaviť a bez neho, že tam teda nepôjde. Policajti naštívili právo štrteckého pred jedným pojednávaním, kedy sa ospravedlnil a súd to neuznal. U doma, že si ho teda predvedú. Súd ho dal predviesť. Ale policajti sa rozprávali, ho doba nenašli a rozprávali sa s jeho susedou, tá hovorila, že už asi týždeň alebo dva tam nikoho nevidela, že tam nebýva. Nakoniec pristúpil súd k tomu, že vydal návrh na zatknutie a policia si musela vyhľadať Štúteckého, no má ho zatknúť a predviesť. Tak ho zatkli v roku 2017, dva roky si užil slobodu alebo roka pol asi s tým, že odkladal stále tie jednania a následne ho súd sa zabal do väzby súd mohol normálne prebehnúť a potvrdil tam najvyšší súd verdikt 21 rokov v roku 2017. Tých prvých 8 rokov, ako sedel, tak svoj trest si e, vykonával v ústave na výkon trestu v Leopoldove a pravdepodobne tam ešte teraz stále je. Patrick Schneider bola iná kapitola. Ten takisto v roku 2015 na, na základe podobného preťahu bol prepustený na slobodu a ušiel. druhov do zahraničia, dlhodobo sa skrýval v zahraničí. Patrika Schneidera vypatrali v roku 2017 na základe pátracov operatívnej činnosti tzv. lovci lebiek, teda policajné oddelenie, ktoré je na pátracu činnosť po medzinárodne hľadaných zločincoch. Bol na vydaný medzinárodný zatýkač, keďže bol dva roky už na Neznámom, jeho pobyt bol neznámy, bol na uteku. Konkrétne v Prahe bola na neho spravená razia a miestní českí policajtí, kuklačí ho tam zadržali. Paradoxne je, že aj v tejto krajine pracoval v sbs -ke. Počas toho, ako na neho spravili raziu, tak mu našli niekoľko desiatok gramov omamných látok, ktoré už gramovo nezapadali pre vlastnú spotrebu a dokázali iba to, že mal obchodovať s imitovanými látkami, takže obchodoval aj takýmto spôsobom. V roku 2017 bol zobatý opäť do väzby, ale opäť sa tam stal preťah, v tejto väzbe pobudol iba niekoľko dní a musel byť opäť prepustený. A prepustený bol preto, lebo boli na neho vydané dva zatýkače. A Česká republika ho vydala na základe jedného z týchto zatýkačov. Keď to úplne zostručním, tak Česká republika ho vydala na to, aby bol zobratý do väzby a aby si vykonával svoj trest. Na to mal slúžiť ten jeden pôvodný zatýkač. Medzi tým, časom už bol vydaný ale nový zatýkač. A oni, ako ho previezli na Slovensko, tak ho začali súdiť za nejakú novú vec. No a Česká republika nedala povolenie na to, aby ho. Súdiť. Ona ho nevydala na to, aby ho súdili, ale na to, aby ho vrátili na výkon trestu. Oni ho začali súdiť. A jednoducho ten nový zatýkač to mal slovenským orgánom povoliť. Ale celé to konanie a aj predstavenie Českej strane bolo, bol na základe starého zatýkaču. A celé to mala na svedomí vo finále, keď sa pátralo potom, že kto je aj za toto zodpovedný, tak sa prišlo na nejakú mladú policajtku, ktorá celému tomu týmu a vyšetrovateľom dávala informácie z toho pôvodného zatýkača. Sankcionovaná bola iba ona a to tak, že dostala 10% zrážku zo svojej mzdy po dobu troch mesiacov. Dôležité však je, že Patrick Schneider sa opäť ocitol na slobode a hneď s duchou. Tentokrát už nebol v Českej republike, ale v decembri v roku 2020 ho vďaka spolupráci s Interpolom dolabili v Johannesburgu v Juhoafrickej republike a od tej chvíle si už odpikáva svoj, svoj trest. Pôvodný mal 23 rokov, potom mu bol znížený, keďže sa znova prednávali o prípad na 20 rokov. Ako vieme, v roku 2006 Miroslava Štreteckého zobali do väzby spolu s ďalšími niekoľkými kompánmi a bol tam až do roku 2015, kedy mal možnosť podať tú obnovu. Teda už 8 rokov mal odsedených a on na tej obnove apeloval na súd, že jeho trest mu príde neadekvátny, aj to bol dôvod, prečo sa odvolali dvakrát na výšku toho trestu. Využil všetky právne možnosti, aby mohol čo najviac znižiť tento trest a využil všetky možné prostriedky, aby sa v jeho prípade pojednávalo úplne na novo, pretože si myslel, že ten jeho trest je neadekvátny. Ten pôvodný dostal 25 rokov. Nemali tam žiadnu vraždu. Bolo tam založenie, zosnovanie zločineckej skupiny a organizované skupiny a hovoril, že sedí vo vezení, kde sú vrahovia, čo majú na svedomí povedzme dve alebo tri vraždy a majú menej rokov ako on, tak mu to prišlo neadekvátne. Operoval aj s tým, že má rodinu, že si poctivo plní výživovaciu povinnosť, že má deti, pravidelne sa o ne akože zaujíma, platí výživné a má v úmysle viesť riadny život. Takže takto apeloval na súd vo svojej obhajobe, že aby mu zmiernil ten trest, on žiadal 15 rokov, tomu prišlo adekvátne. 25 mi prišlo moc. Vo finále skončil s 21 rokami. Ďakujem za vašu pozornosť. Vážim si každého jedného odberateľa tu na YouTube a každého podporovateľa na platforme Hero Hero. Chcem poďakovať ešte sponzorovi dnešného videa a to je spoločnosť Surfshark. Získaj exkluzívnu ponuku od Surfsharku Black Friday a získaj ich služby na ďalších 6 mesiacov zadarmo. Použij môj zľavový kód aby si vedel všetko malým spolu, klikni na link hneď dole pod videom alebo v komentári, naštív ich web a ich hneď sa zaregistruj. Je to super ponuka, myslí na svoju bezpečnosť a nezabudni, že každá registrácia a každý klik podporí aj mňa a podporí štvorbu takýchto videí, aby mohli byť častejšie, obsiahlejšie a dlhšie. Ahojte, teším sa na vás na budúce.